myslím si, že prvý počas sme mali to, ešte ten zápas podľa mňa v hlave, že sme mali aj také ťažšie nohy, sme sa ťažko rozbiehali a druhý počas, cez počas napomínal pán tréner, že sa máme koncentrovať na náš výkon, že nemáme sa obzerať, čo je v hľadisku a tak. A tie naše princípy máme hrať a to sa nám aj podarilo. My sme verili dokonca, že to môžeme otočiť a tak sa aj stalo. Len teraz ešte len za nami polčas a na budúci týždeň sa to celé skrystalizuje. Človek nikdy nevie, aký bude priebeh zápasu, ale my sme verili dokonca. Taktiež, kebyže 0-0 je, tak by sme verili stále do konca, že môžeme dať ten gól a vyhrať, ale myslím si, že tak ako ste povedali, že nám to nejako v tých hlavách nejako ten gól pomohol, keď sme dostali ten gól. Fanúšikovia sú neskutoční, stále nás podporujú a oni veria, že sa nám to môže podariť sa dostať do prvej šestky a uvidia to na budúci týždeň, že sa nám to môže podariť.